Tak ja vás teda vítam už v tomto stromoradí aj s Marekom. Čaute. Rovno sa ťa opýtam, na čom si dnes došiel a s čím to ideme porovnať? Takže je to Vestrom z roku 2010, posledný model. V podstate ho mám od Novoty, takže 146 000 km. Takže čo to už o ňom viem. Hej, čiže si dobrý adept na to, aby sme ho porovnali s touto novou 800-kou, tou klasickou, nie je to verzia DE, ten Dual Explorer, ale najprv si povedzme niečo o tom tvojom stromčekovi, pretože 146 000 km to je fakt, že veľa, tak mňa by napríklad zaujímalo so spoľahlivosťou, ako to bolo, čo si tam všetko musel meniť a nejaké tvoje skúsenosti s tou motorkou, kde si všade bol? Čo do spoľahlivosti by som to hodnotil veľmi dobre, nikde ma tá motorka nenechala nikde. Čo boli také závady, tak by som povedal, že stator odišiel. Keby som bol ďaleko, tak ma to niekde nechá, ale nechalo ma to našťastie len kúsok od domu, takže som odišiel na baterku. A spojku som menil preventívne, ale bola v poriadku pri 102 000 km. Regulátor nabíjania som menil a ložiska v kolesách kuriadenia. Ale to sú asi také spotrebné veci. Asi pri tých kilometroch. Takže inak nič. Jasné. A typujem, baterku. Hej, a typujem, že veľa sát, pneumatík a veľa litrov oleja. Aj gumy, reťaze, olej, filtre, áno. Ale tak cviečky. To sa nemusíme baviť, že to je taká klasika. Kde si všade bol s týmto Vestromkom? Asi nechodíš len po okolí, tak aj spolu sme niekde boli. Hej, boli sme aj na Balkáne, aj Albánsko, Grécko, Macedónsko, ten smer, potom aj Francúzsko, Taliansko a tak nejak no. No, ono je zaujímavé to, že vlastne ty máš túto motorku od toho 2010. A popri tom si mal aj iné motorky, nové. Hej, prípadne jazdené. Tak mal som aj nové a jazdené. Nové bolo MT-09, 2017, tu som mal 2 roky a potom som mal Duka 790 novú a ešte pred týmito dvomi som mal 800 VFR-u, takže čo to mám už odjazdiť, ale nejaké skutre popri tom samozrejme, ale to bolo také motkanie po okolí. Hej, no a mňa na tom vždy zaujímalo, alebo nie že zaujímalo, ale bol som taký, tak to hrialo pri srdiečku, že proste toto je tá prvá motorka, ktorú si kúpil novú a pri nej si ostal, aj keď si mal ďaleko možno lepšie stroje, výkonnejšie, zábavnejšie pre niekoho a ty si stále ostal pri tomto Vestrome, ktorý inak podotknem, že vyzerá ako keby teraz vyšiel zo showroomu, lebo je brutálne parádny. Proste niektoré motorky, ktoré majú 30 000 km zaručených niekde na inzerátoch, tak nevyzerajú tak ako tvoj stromček. Hej, tak ono, mal som 20 rokov, keď som si ho kúpil. Vedel som, že ho chcem, lebo som bol do tej turistiky trošku a Vestrom sa mi vždycky páčil, len jednak najprv na ňo neboli peniaze, potom na ňo nebol ešte vodičák. Takže no a potom, keď som mal 20, tak vodičák už skoro bol a peniaze už tiež nejaké, takže potom prišiel nová motorka, bola to moja prvá nová motorka. A v podstate za tie peniaze mi to ponúka veľa muziky, lebo je to nenáročné na údržbu, spoľahlivé, odveze to aj dvoch, už ten výkon potom trošku chýba, ale akože veľmi v pohode. A za tie roky, proste keby som to aj porovnával s inými motorkami, tak tie motorky by mi možno ponúkli niečo viacej v ohľade inom, ale v globále mi tá motorka ponúka veľa. Jasné. Čiže je to taký univerzál. Aj do mesta sa s ňou dá ísť, aj na dlhý výlet, aj po okolí, proste čokoľvek. Áno. Čiže nemáš to nutkanie, že teraz by si ju chcel vymeniť za niečo novšie, silnejšie, väčšie? Bolo to chvíľami, ale potom som narazil na druhú realitu Slovenska, a to sú kilometre na motorke. Si nebudeme klamať. Prvýkrát som vyzeroval, nejakých 100 000 som mal, tak som rozmýšľal, že vymeniť, ale nebavilo ma to inzerovať a hovoriť ľuďom, že koľko kilometrov to ešte vydrží a nevydrží. Tak som sa na to potom vykašľal, hovoril som si za 3000 eur, keby som ju predal, tak sa mi to neoplatí predať. No jasné. Takže som si ju potom nechal a v podstate mám dodnes. Takže, a už asi ju ani nepredám. No, lebo keby som mal niekomu za 2000 eur predať a naháňať sa kvôli tomu, že teraz Ježišmaria kilometre,
Áno. Tak to si ju naozaj radšej nechám a na to poprtkávanie si ju ešte nechám dlho. Presne, prípadne dáš ju do obývačky na stenu. Hej. To je môj plán z CBF, lebo však tiež máme také veľmi podobné kilometre. Hej. A A veľa aj spolu. hej, a vlastne tá motorka už tak asi ostane nejak v tej garáži. A ešte sa ťa opýtam, ty si veľa aj upravil na tej motorke, čo sa týka napríklad podvozku a brzd, tak toto možno keby si krátke spomenul. No, v podstate každý, kto Vestroma mal, jazdil alebo pozná, tak vie, že proste ten podvozok je taký budgetový, by som povedal. Takže to bolo asi prvé, čo som riešil, tak to bolo dopredu išli progres pružiny, iný olej a plus som dal výstuhu na vidlicu. To už bolo o hodne lepšie. Potom som riešil pružinu aj dozadu na originálny tlmič, ale to mi vydržalo tak možno rok. A potom originálny tlmič išiel preč a teda dal som Hyperpro a to už je plne nastaviteľné a tá motorka bola zrazu úplne iná. To bolo aj cítiť, ak sme si to tu vymenili, tak ten podvozok na to, koľko má kilometrov tá motorka, tak nemáš pocit, že by je to nejak vyhumplovaný, alebo presne, že nestíha, alebo že by si mal nejaký problém. Nie, vôbec to išlo krásne do zákrút, aj po rovine, aj cez nerovnosti. To bolo super. No ale poďme asi sa dostať už k tomu novému, pretože ty keď máš na tom starom 146, tak asi vieš najlepšie zhodnotiť, že v čom je tento nový 800-kový V-Strom iný a čo to má ešte také spoločné. Lebo dnes je to isté meno. Hej. Má to rovnaký názov, ale osobne by som povedal, že tam to asi začína a končí tým názvom, lebo je to podľa mňa úplne iná motorka, aj keď možno základ je podobný, aj kolesa to má rovnaké rozmery, proste je to, že turistická motorka, ale či by som ju nazval turistickou, neviem, lebo na nej fúka ďaleko viacej ako na tejto starej. Podotýkam originál Plexo. Áno, takže akurát je deflektor navyše, ale keď som išiel na novom, tak proste fúkalo skoro celý, ako na naháči v podstate. Čo je, keď je horúco príjemné, na krátke trasy super, lebo sa vetráš, ale zase keď ideš mestom, prepletačky, tak sa ideš uvariť. Na dlhú trasu, asi by som tam, určite, keby som ju mal na dlhú trasu, tak by som dal iné plexisklo. No to sme sa bavili aj pred natáčaním, že keď sa pozrieš na ten predok, tak u teba je taký mohutný a že to vytvára tú ochranu pred tým vetrom, aj dažďom. A tu sú také škáry, kde to občas teda prefúkne, no akože tá aerodynamika na tom nie je zlá, ale v porovnaní s tým starým modelom, s tou prvou generáciou, to je úplne niekde inde. Čiže tiež asi by som to riešil. Hej, určite. Minimálne na ten spodok, akú sú smerovky, nejaký deflektor a určite aj do výšky, lebo tým, že ten sklon je v podstate skoro kolmy, tak nejak to veľmi dobre až tak nefunguje. Áno, ale aj rozmerovo pôsobí oveľa menšia tá motorka. Je nižšia, zároveň má teda ale lepšie ťažisko, lebo predsa len... Ovládateľnosť je o mnoho lepšia. Po meste, keď sme išli aj teraz, bolo horko jedno s druhým, tak tie prepletačky, vyhybačky, myšičky v meste, proste je to cítiť, že je to jednak hbitejšia motorka, rýchlejšia, lepšie reaguje na ten plyn, lebo predsa výkonu má trošku viacej. Áno. Ale čo sa mi v meste osobne nepáčilo, bolo, že strašne kúri. Že naozaj na tejto starej mi ventilátor zaplo za tých 14 rokov možno raz, kdežto tuto sme len prišli do mesta a už to fúkalo na nohy jak bláznivé. Takže toto by som tiež akože turistickej motorke celkom vytkol, že asi by som to nebol moc nadšený za to. No tak ten koncept toho Včka, ktorý vychádza vlastne z 99. roku, kedy bol prvýkrát tento motor predstavený v SVčku. Vtedy to bolo ešte také iné. Máš tam obrovský olejový chladič, tu proste to je koncepčne úplne inak riešené. Aj celkovo to rozloženie toho Včka dokáže asi viacej uchladiť ten motor už len tým náporom. Áno, určite lepšie to chladí, lebo nie sú valce vlastne vedľa seba, ale sú a každý je zvlášť. Áno, ten zadný trošku sa prehrieva. Čo by som zase povedal, že na servíze možno lepšie, lebo jedna rozvodová reťaz. Servisné náklady možno budú tuto trošku inde ako tam, keď už príde na ten veľký servis, že áno. Keď prídeš robiť rozvody a podobné veci. A Včko predsa asi je trošku náročnejšie na tie rozvody ako radový. Určite. A hlavne cítiš to potom aj na tej hmotnosti. Povedzme si, dnes už tie Včka sa od nich upúšťa, lebo je to ťažšie, je to náročnejšie na servis a je to náročnejšie na výrobu, takže toto imituje to Včko tým, že je tá kluka predsadená o tých 270 stupňov. A povedz ty, že ako sa ti jazdilo na tom motore, aký si mal z neho pocit? Z motoru by som povedal, že veľmi dobrý, až by som povedal, že
keby som ho vedel premontovať, tak si ho tam namontujem, lebo akože shifter veľmi dobre, to ja mám rád, už zo 790 ďuka som to mal a to super vec. A výkonu akože veľmi slušne na to, aká je to motorka, že stále sa bavíme o tej strednej vyššej triede, není to ešte 1000 a plus. Áno. Také živé, ide to vlastne pekne od spodu, neviem, teraz možno od 3,5 sa to tak pekne pozbiera. Hej, od tých 4,5 už to je také, že 4,5, 5 sa vieš s tým pekne celkom aj zabávať. Hej. Kdežto tuto je to také, že musíš držať tých 4000 a vtedy už pekne ide, vtedy vyjde. Hej, ale u teba bol ten výkon, ten nástup taký oveľa lineárnejší a tu na to malo také živelnejšie. Takú výbušnosť trošku. Áno. Že keď si to priamo takto zrovnám medzigeneračne, tak určite tento motor je oveľa živší, oveľa aj zábavnejší. Či to potrebuješ na turistiku? To je druhá vec. Tak zase, keď jazdíš nejaké horské priesmyky, tak sa tam viac zabavíš. Na také, že Pezinská baba, kde sme teraz, je to určite super. V podstate, prvé kolečko hneď, jak som išiel hore, tak úplne super. Nemusel som na motorke nič hľadať. Proste všetko išlo tak, ako má. Krásne, pekne z výjazdy, zo zakrút, brzdy, super. Podvozok, brzdy, akože veľmi dobre. No a keď porovnáš teraz podvozok a brzdy s tvojím, aj keď ty ho máš upgradenutý, ale predsa len tu už je upside down a je to proste novšie o generáciu, vlastne od 3 už, o 3 generácie. Takže je to niekde inde, tak aký si mal z tohto pocit? Predsa len tu sú radiálne brzdiče. Hej, akože podvozkovo je to trošku ďalej, však samozrejme bavíme sa o 14 rokoch. Áno. Takže nejaký a druhá vec, je to silnejšia motorka, takže ten podvozok musí byť tomu prispôsobený. A brzdy akože naozaj veľmi, by som povedal, že dobre, pokrok voči sériovým, ktoré boli tu. Áno, tam boli len také dvojpiestiky, ktoré si vymenil za štvorpiestiky. To som ja vymenial. Pumpu som rozmýšľal, nakoniec som nechal povodnú, ale akože takto v tomto setupe je to priateľné, kdežto tu na tom novom by som povedal, že je to ešte o triedu lepšie a akože brzdy, tak ako volakedy vyčítali Suzuki, že podvozok spravte, brzdy spravte, tak po 15 až 20 rokoch Suzuki konečne vypočulo tých zákazníkov a spravilo obratenú vidlu, aj keď nie je plne stelovateľná, čo si myslím, že pre 95% ľudí stačí. Áno, vieš nastaviť prepätie, ale to úplne pružiny, stačí. Takže to je v poriadku. Keď tam budete dvaja, že si to pritvrdíš, presne. To je OK. Tým pádom povešaš si to turistickou výbavou, keď chceš jazdiť turisticky a môžeš jazdiť. Kľudne aj vo dvojici. Tým, že to nie je to D-čko, tak asi nemáš úplne nejakú tendenciu s tým jazdiť nejaký terén, ale to si nemal ani ty nikdy na tejto prvej generácii. Práve preto som si vybral Vestroma, lebo keď som tých 14 rokov dozadu riešil, že akú motorku, tak som mal na výber buď 650 Transalpa, alebo Vestroma 650. A povedzme si, že Transalp 650 má motor z Chopra. Čiže točí nejakých, teraz by som klamal 7, možno 8 tisíc. Čiže tam, kde Transalp končí, tak tam Vestrom začína ťahať a dospelosťou motorkovou, veľkosťou motorky je Vestrom úplne inde a Transalp mal 21 koleso. Áno, ten bol taký terénnejší. Kolesa, takže ten bol viacej na terén. Áno. Kdežto ja som vedel, že skôr chcem jazdiť viacej cestu, tak som išiel na Vestrom. Hej. Ešte si mal na výber možno od Kawasaki Versisa 650-kového. Áno, ale ten je zase menší. Úprimne ten starý Versis mi príde škaredý, takže... Áno. Vtedy Kawasaki moc tá dizajnová karta nešla. Svojský dizajn, by som povedal. Áno. Dobre, to sme si povedali, čo si mal na výber pre 14 rokmi. A keby si vyberal teraz motorku, že znova máš 20, čerstvý vodičák, išiel by si do takéhoto Vestromu, alebo tiež by si pozeral potom Transalpovi, prípadne Versisovi? Tak povedzme si pravdu, dnes sú tie možnosti úplne inde, ako boli pred 14 rokmi. Pred 14 rokmi bolo na výber, strelím 5 motoriek v tejto kategórii a dneska už je 20. No. Hej, takže už je to len o tom, že koľko máš peňazí, čo chceš robiť, kam chceš ísť, či chceš ísť terén, viacej cestu, takže už by si vyberal týmto smerom. A kdežto mňa nikdy tie štvorvalce podobne v motorke nebavili, lebo mi to prišlo nudné. Takže preto som išiel aj do Včka. A radové dvojvalce, to už ako je tuto, tak to už je zaujímavé s tým, že oni vlastne posúvajú tie kluky, aby sa to chovalo ako Včko. Presne. Takže
je tam tá zábava, je tam ten vibrácie, cíti človek ten motor, hej, vie, čo robí, kdežto na tom štvorvalci človek ide a zrazu pozrie, zamyslí sa, že kokos, mám 150, pridám, idem 200, neviem ako, necítim nič, nevnímam nič, žiadne vibrácie, nič. Áno. Určite v tých cestných endurách sa viac hodí ten dvojvalec ako nejaký štvorvalec. Iné to je pri nejakých GTčkách. Áno, keď chceš vyslovene hltať kilometre treba z diaľnici, tak si kúpiš 1400 GTR-ku od Kawasaki a áno, hej. Môžeš ísť. No ale v podstate v tej strednej triede tých nejakých cestovných endur, teda spomenuli sme ten Transalp, spomenuli sme ten Versys, aj keď tá 650 slabšia, ale tiež už tie motorky sú dospelejšie, už majú lepšie komponenty, že už tá ako keby tá entry trieda už je inde, no. Je úplne inde ako kedysi. Ale čiže povedzme si, aj cena už je inde. Áno. Lebo keď ja som kupoval tohto Vestroma nového, tak to bolo koniec roka 2010, čiže to bol výbehový model. 2012 mala prísť nová a ja som ho kupoval za 6,5 000 eur nového, s tým, že dali mi blastre, dali mi držiak na kufor za 6500 eur. Hej. Dnes za 6500 eur neviem, či si kúpiš nejakú 400. No tam alebo niekde plus minus asi že keď už sa hýbeme, že 650, 700, 800, no, tak si myslím, že plus minus sa už hýbe všade okolo 9 až 10 tisíc. Ale tak inflácia za 14 rokov tiež jasne, zohrala úlohu. Technika je tá istá, len cena iná. Áno. Ale tak, snáď aj tie platy niekedy sa dorovnajú. Dúfam. Dobre, máš ešte nejaký postreh k tomuto Vestromu, čo sa týka, neviem, pohodlia, alebo... Pohodlie by som povedal, že je v poriadku. Posed, stupačky, rajdy, sedadlo, veľmi príjemné. Rajdy sú trošku širšie ako na mojom, čo je na handling lepšie, že lepšie sa ovláda v tých nízkych rýchlostiach. Akurát by som vytkol, vravím to, v meste, čo sme išli, ten kúsok, bolo 33 stupňov, takže celkom upek. A strašne začala kúriť. Hneď v momente teplota bola, že 105, ventilátor mi fúkal na nohy horúci vzduch. Čiže toto z jednej strany horúci vzduch z motora, z druhej strany horúci vzduch zo slnka, takže nebola to celkom sranda. Áno. Kdežto na mojej nič, tam proste človek nevie, že to večko má medzi nohami. Hej. Ja som si ešte všimol taký rozdiel v späťakoch, pretože na tom novom, povedzme si, v niektorých otáčkach dosť tak silnejšie vibrovali. Hej, že keď sme išli nejaký možno 110, 105, tak som nevidel v tých spätných, že nič. Proste len takú machulu mi tam niekde som videl, že nejaké svetielko svieti. No. Vravím si, že ale už ak som trošku pridal alebo ubral, tak už to prestalo. Takže nejaké vibrácie to chytá. Hej. Druhá vec by som povedal, že výhľad z tých späťakov je taký 50/50, že 50% vidím svoje lakte a 50% vidím dozadu. Áno, u teba to je tak 80-20. Hej, u mňa je to trošku lepšie s tým, že je to séria, že spätné som vôbec nejako neriešil. Takže ak je séria, tak vyhráva za mňa starý v tomto. Aj tie späťaky sú trošku vyššie, väčšia plocha, takže vidím lepšie. Ale to sú veci, kúpiš si za 40 eur rozšírenie späťakov a máš vybavené. Presne tak. A povedzme si pravdu, ne každý by si kúpil tú motorku, tak bude veľký ako my. Že bude mať široké lakte a neviem čo. No a keby si to mal zhodnotiť, že komu by si odporúčil túto motorku ako ty ako majiteľ prvej generácie, tak ja som tak pochopil, že asi by si ju nekúpil, lebo proste toto ostáva v garáži. Hej, tým, že už sa mi zmenila rodinná situácia, tak je to trošku iné, už nebudem mať 3-4 motorky ako bola kedy. Tak hľadám takú najuniverzálnejšiu, že s priateľkou výjsť na výlet, prípadne na nejakú dlhšiu cestu, kebyže náhodou. Ale na tomto mi to prišlo také, že je to skôr už do toho naháčovského typu, že proste dám dole to plexo, fúka na mňa, ide to pekne, vyťahnem to na zmrzlinu, na kofolku, na peniskú babu, na 2-3 hodinky proste sa povoziť, či už sám alebo s priateľkou, je to fajn, ale na také dlhé tripy, ako som chodil s touto, by som si asi kúpil už niečo iné. Ale pre nejakého, že mladého chalana, ako si bol ty, 20-ročný, povedal by si, že mohla by to byť dobrá voľba, že sadnú z nejakej 125-ky alebo z nejakej 300-ky, 400-ky? Určite hej, nakoľko ja už som trošku rozmaznenejší z toho, že už som vyskúšal viac motoriek, viem čo chcem, čo nechcem, tak si myslím, že ten začínajúci jazdec, ak by kúpil takúto motorku, tak
môže byť vysmiatý od ucha k uchu, nakoľko tie veci, čo mne tu vadia, tak to sú veci, ktoré možno on časom ani nebude riešiť, lebo mu nebudú vadiť a vie ich relatívne jednoducho vyriešiť, lebo povedzme si dnes už kopec druhovýrobcov vyrobí plexi, vyrobí deflektor, vyrobí padák, vyrobí čokoľvek. Presne. A ja už si to len kúpim a bum, mám. Hej. Takže v tomto by som to neriešil. Akože na to určite to bude spoľahlivá motorka, lebo Suzuki vždycky boli spoľahlivé. Už je to len o tom, že čo ten človek s tým bude jazdiť, že či chce 3 kufre, nasadí frajerku a idú na výlet na 2-3 týždne, alebo presne proste tak si to nechá v setupe, akom to je a bude chodiť po okolí na kávu. Hej. Určite človek, ktorý na toto sadne, tak nebude mať problém za nejakých 10 rokov na tom nabehať 140 000 kilometrov ako ty. Určite nie, nakoľko ten výkon tam je v poriadku. Ja si myslím, že do bežnej premávky človek ani viac nepotrebuje. Keď jazdí sám, tak už vôbec. Tak. Takže akože za tú cenu si myslím, že rátajme s tým, že už je to drahšie ako volakedy, tak dostane človek veľmi dobrú motorku s príjemným podvozkom, ktorý samozrejme vie si upravovať. Dnes sú ďaleko široké možnosti, ako volakedy boli. No dobré, tak ja ti ďakujem, že si došiel so svojím starým stromčekom a že si teda aj zhodnotil tento nový. A my sa ešte ideme trošku povoziť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čaute. Čaute, ja vás už teda vítam v sedle tohoto stromčeka 800-kového, tejto cestnej verzii. S Marekom sme rozobrali aj jeho prvú generáciu, aj teda ako sa mu páči tento nový model. No a teraz vám niečo ja poviem tuto na úpätí Nízkych Tatier sa ideme trošku povoziť. No tá motorka, treba povedať, že je veľmi dobre postavená, čo sa motora týka. Ten ma veľmi prekvapil, pretože v porovnaní so 650-kou, s tou prvou generáciou, je oveľa živší. Ten motor ide krásne do otáčok, od tých 4,5 sa zbiera, ten krútiaci moment je rovno na plyne a je veľmi zábavný aj na podvozku. Ten podvozok je taký klasický, suzukácky, nejak extrémne nenadchne, ale zase ani neurazí. A v takýchto ostrejších zákrutách veľmi pekne podrží. Predok sa trošku ponára, ale tým, že prepätie je nastaviteľné, tak dá sa to pritvrdiť. Ale inak sa mi tiež páči, že Suzuki vypočulo svojich zákazníkov a počulo, keď sa sťažovali, že V-stromy mali vždy také slabšie podvozky a slabšie brzdy, pretože tie brzdy na tomto novom sú vysoko návykové. Čo sa mi veľmi páči, tak quickshifter, ten tu je úžasný, nie je taký gumový a veľmi dobre funguje s tým motorom. Dodáva to ešte väčší pocit takej zábavnosti a oveľa väčší športovejší drive. Spomínali sme, že tá ochrana pred vetrom tu je menšia v porovnaní s tou prvou generáciou, ale nie je zlá. Ja meriam 183 cm a na diaľnici fúka až od tej hornej časti helmy. A čo mohli vyriešiť je tu na táto časť okolo smeroviek, tam nejaký malý deflektor. Veľmi by pomohol, že by mi nefúkalo, nechytal by som turbulencie okolo brucha, pretože rovno ten vzduch obteká tadeto a ide mi to presne na kríže, čiže toto je trošku škoda, že sa s tým nepohrali viac. Čo musím pochváliť je displej, je veľmi pekne čitateľný, prehľadný, mám tam absolútne všetky informácie, čo potrebujem, vypínateľná kontrola trakcie, nastaviteľné ABS-ko, 3 jazdné módy, medzi ktorými aj reálne rozdiel je. Ačko je vyslovene, že agresívnejšie na plyne, je také živelnejšie, kdežto napríklad C-čko je také až gumové, no proste vyslovene určené do podmienok nejakých neúplne hostinných, napríklad za dažďa. V-strom vždy odjak živa bol ekvivalent toho, že jazdíš za veľmi málo benzínu. A nie je tomu inak ani tu. Tá priemerná spotreba výrobcom udávaná na 4,4 litra. Myslím si, že toto vôbec nie je
ťažké dosiahnuť. Palubný počítač ukazuje síce nejakých 5 litrov, ale to bol diaľničný presun, takže pri nejakom trošku pijankovejšom vození tá hodnota tých 4,5 litra pri 20 litrovej nádrži to dáva celkom slušný dojazd. No aj na nejakých priečných nerovnostiach tá motorka nemá nejakú extrémnu tendenciu odskakovať a určite by sa lepšie cítila na podvozku, keby je zaťažená, čiže po dvojici cestovať určite neurobíte chybu. A myslím si, že V-Strom je veľmi dobrá voľba na presednutie z nejakej 125-ky alebo z nejakej 300-ky, 400-ky, prípadne 500-ky. Tak toto je taký krok, keď sa ešte necítiš na nejakú 1000-ku alebo niečo silnejšie, tak toto ti dokáže dať veľmi dobrý pocit takej istoty, že motorka je živá, je zábavná, ale teda nejde ťa nejako extrémne vystrašiť. A na druhej strane aj tá cenovka a celkovo tie náklady spojené s touto motorkou sú pomerne na dnešnú dobu relatívne nízke. Celkovo to meno V-Strom bolo určené skôr na cestu a teším sa, že k tomu D-čku Suzuki postavilo aj takúto motorku, takže super. Nejaké nevýhody, čo som si všimol, sú trošku vibrácie v stupačkách, ale človek si asi na to časom zvykne. Za mňa veľmi príjemná motorka, naschvál som nespomínal dizajn, pretože to je každého subjektívna vec. Časom si človek asi zvykne aj na takéto niečo, takže ďakujeme, že ste dosledovali toto video až sem a vidíme sa pri ďalšom. Dajte nám odber, like a napíšte nám, že či by ste si vybrali tohoto nového V-Stroma, alebo by ste dali prednosť radšej tej staršej generácii so 650-kovým V-čkom. A tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Čaute.